Naše ženy nás opustili. My skočíme ako, ja neviem, niekde pod mostom na kartonových krabiciach. Ruky preč od mojej ženy, tete, nadržaný maniak. Nestrkaj do mňa, ty mágor. Ľudia, potrebujem pomoc. Ja som Julius Boban. A vy ste automechanik? V autách sa vyznám. Aj v ženách. Práve som napísal list, v ktorom žiadam biskupa, aby ma uvoľnil z kňazskej služby. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.